Prorok. Najslavnejšia kapela v celej krajine. U mňa dostanete 20% zľavu. U mňa 50. 75. Zadarmo. Kapela v hoteli? To môžeme byť celkom v plnke. Žiaden alkohol, žiadne drogy a žiadne baby. Prečo? V poslednom čase toho bolo fakt priveľa. Čo si nám priviezla? Pozornosť podniku pre najlepšiu kapelu. Pusti to! Čo robíte v mojom hoteli? Nepoviem! To je zase čo? Nebude to bomba? Deluxe. V stredu o 20:35 na Jojke.